Ahojte, je sobota 25. októbra a dnes je jeden z tých dní, kedy sa mi podarilo nájsť niečo vzácne. Jedná sa o zriedkavú hubu, drobnojazyček. Pravdepodobne ide o drobnojazyček sivozelený. Ja som túto hubku hľadal už niekoľko rokov, no žiaľ neúspešne. No a v týždni som poprosil mojich dvoch kamarátov, či by ma nevzali na svoje miesta, kde oni túto hubu našli. Tak v týždni som mal možnosť vidieť ich poprvýkrát na vlastné oči. No a pri tom druhom mieste bola to taká bučina, okraj lesa, okraj lesnej cesty. Bolo tam kopec machu. No a v tom momente mi napadlo jedno miesto, kam chodím ja, že či by tam náhodou nemohli byť. A aj keď to znie neuveriteľne, tak som ich tu našiel. Neviem, či už má niekedy človek vypracovaný taký hubársky radar, ale občas to zafunguje, aj keď veľakrát je to o tom, že sú to desiatky a desiatky neúspešných pokusov výjazdov do lesa a človek aj tak nič nenájde. No ale dnes sa to podarilo a to miesto vyzerá veľmi podobne. Takisto je to okraj lesnej cesty. Je to prevažne bučina. Myslím, že 90% je tu buk. No a je tu tiež takáto mačina. No a práve v tom machu a v tom lísti sa schovávajú. Ja budem mať asi problém tam výjsť, lebo mám natiahnutý stehenný sval, tak ťahám nohu za sebou ako Joffrey de Peyrac, ale ja sa tam nejako dostanem. No keď som zbadal tie prvé, tak som začal vydávať také pazvuky, že keby tu niekto bol, tak ma asi odvezú. Toto sú oni. Také sivozelené sfarbenie. A vyzerá to byť naozaj bohaté nálezisko. Je ich tu niekoľko desiatok týchto hubiek, tak som veľmi šťastný, že sa mi ich podarilo nájsť a navyše v takom veľkom množstve. A niektoré tie plodničky majú až také bizarné tvary. Tu je taká skupinka krásna. Tá farba je neskutočná, neopísateľná. A tu sú ešte dva. Toto je tá skupinka, kde majú tie plodničky také pokrútené tvary. Sú nádherné. Tak sa mi to predsa nakoniec podarilo. Už som ani nedúfal, že ich nájdem sám, ale neviem, či sa tam hore niekto nado mnou zľutoval. Asi som si ich vyplakal. Nádherné sú. Ťahajú sa vlastne pozdĺž tej lesnej cesty. V tom machu sú tu také roztrúsené skupinky. Ešte je tu jedna taká väčšia skupinka. Kde je tá väčšia skupinka? Však ju nemôžem nájsť. Aha.
Tak ideme skúsiť ešte popozerať niekde ďalej. Teším sa.